Prešovský samozprávny kraj zmodernizuje viac ako 30 školských zariadení. Z rozpočtu pôjde 5,2 milióna eur, o čom rozhodli krajskí poslanci. PSK má vo svojej zriadovateľskej pôsobnosti 76 stredných škôl, dve jazykové školy, jednu školu v prírode a jeden školský internát až 730 tisíc dostane Stredná priemyselná škola Strojnícka v Prešove na rekonštrukciu budovy garáže a zateplenie fasády. Rekonstrukcia čaká aj hotelovú akadémiu. V pláne je tiež archeologický výskum a preložka plynovodu, zároveň sa zateplí športová hala, v ktorej sa zrekonštruuje osvetlenie. Na modernizáciu vykurovacích systémov a rekonstrukciu kotolní pôjdu Strednej umeleckej škole v Prešove a ďalším v kraji. Ďalšie školy, ktoré v Prešove dostanú financie sú Stredná odborná škola technická, Gymnázium Konštantínová a Spojená škola Ľudmily Podjavorinskej.